Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level agresívne mimikry. Tak vy si říkáte mimikry? Kolik máte vlastne podob? Co ste vlastne zač? Pro koho skládáte ty svoje songy? Měníte barvu jako ti vaši červy. Daj si pozor na vlkov ovčom ruchu. Do you even lift? Ciele ochraňujú dedinu. Napodobňovatelia prichádzajú. Ogrovia sa zamaskovali za vidiečanov. Nájdi priateľov, ktorí majú zok na začiatku ich mena a zaútoč. Na riadku 5 sa začína definícia funkcie, ktorá zisťuje, či text sa začína na dané slovo. Takže tá funkcia má dva parametre, text a slovo. Ak dĺžka toho slova bude väčšia ako dĺžka textu, tak samozrejme slovo sa do toho textu nezmestí, vtedy hneď vrátime false. Ak sa program dostane na riadok 10, tak si prejdeme v cykle for písmenami toho slova a budeme porovnávať písmena slova a písmena textu na tom istom indexe. Ak nájdeme rôzne písmeno, to znamená, že náš text sa nezačína daným slovom, vtedy opäť vrátime false. No a ak sa dostaneme až sem, tak to znamená, že sme obrali všetky písmená a že sú rovnaké. Vtedy vrátime true. Do premennej meno ogra začína si vložíme ten reťazec zok. V cykle while true si náš hrdina nájde najbližšieho nepriateľa a potom si nájde aj najbližšieho priateľa, ktorého si uloží do premennej so symbolickým menom podozrivý. No a teraz máme použiť tú funkciu začína s na zistenie toho, či sa k nám neblíži vidiečan, ktorý je vlastne zamaskovaným ogrom. Ak sa priblíži, tak na neho zaútočíme. Takže ak nám táto funkcia vráti pravdu, text bude meno toho podozrivého, jeho ID a slovo bude obsah tejto premennej, čiže reťazec zok. Ak nám táto funkcia vráti pravdu, tak na toho podozrivého zaútočíme. Budeme útočiť aj na nepriateľov, takže inak ak nepriateľ, tiež útočíme. Ak tu nebude ani nepriateľ, ani podozrivý vidiečan, tak sa vrátime na to naše obranné X 2727. Utočíme na ogrov a správne sme spoznali zamaskovaného ogra. Po útoku sa vraciame na obrannú pozíciu. To je nejaký veľký vidiečan. Už na pohľad bolo jasné, že to bude asi zamaskovaný ogr. Dajú sa tí ogrovia spoznať podľa veľkosti. Toto je určite vidiečanka. Odkiaľ majú ogrovia takúto tmavú kópiu mágie?
slezou. Bič boží, bič boží, bič boží, je vyčere. Bič boží, bič boží, bič boží.